Ak by ste mali možnosť bývať v lese, ale stále len 10 minút od centra Košíc, išli by ste do toho? Volám sa Michael Moroz a dnes mám práve na Bankove 3 pozemky, ktoré vás určite chytia za srdce. Ticho, pokoj, len vy, príroda a výhľad na celé mesto. Lokalita Bankov je známa svojou mikroklímou. Na výber máte 3 samostatné pozemky. Každý z nich je pripravený na výstavbu rodinného domu. Siete, voda a elektrina budú zavedené do roka. Cesta je už teraz spevnená. Kombinácia asfalt a štrk. A keď sa rozhodnete stavať, máte hotový územný plán aj vizualizáciu domu. Tak ako, páči sa vám to? Zavolajte mi a ja vám pošlem vizualizácie, zoberiem vás sem na osobnú prehliadku a ukážem vám, aké možnosti sa tu dajú využiť na výstavbu. A možno práve tento sen sa stane vašou novou adresou.